Starší dorastenci FC Nitra privítali pod zoborom suseda v tabulke pod Brezovú. Od prvej minúty sme boli koncentrovaní na hru. Boli sme vo všetkých činnostiach lepšie jak super. Chceli sme hrať kombinačne po zemi. Vedeli sme, že super má vysokých hráčov a po zemi, že je slabší, čo sa nám aj darilo. Gólový účet stretnutia otvoril v 25. minúte Jozef Urblík. Po hodine hry zvýšil na 2-0 Matúš Kuník. O 10 minút dosiahol kontaktný gól podbrezovčan René Duda a v 78. minúte stanovil skóre stretnutia na 3-1 domáci Adam Dunda. My sme nastúpili s mladými hráčmi, ktorí ukázali veľký progres, vidno, že majú perspektívu. Veľmi nám pomohol aj Urblík, ktorý myslím, že bol takým lídrom toho mužstva. Myslím si, že naše víťazstvo je zaslúžené a pri troche šťastia mohlo byť ešte väčšie. Sústredíme sa ešte na posledné kola, kde by sme chceli pokračovať týchto výkonov.